Casting prebieha veľmi jednoducho, ľudia proste prídu, my sa ich povypýtujeme nejaké otázky. Je to fakt jednoduché, je tam väčšinou aj príjemná atmosféra, žiadny veľký stres. Dneska, co sme prijali do Košic, tak když sme vlastne vcházeli do nákupního centra Optima, tak tu bylo úplne neskutečne lidí, z čoho som bol docela milé překvapený. No ja som zažila zatiaľ jeden jediný casting v Žiline. Starý harcovník, čo sa týka castingov, je Marek, čiže my sme boli vlastne minulý mesiac prvýkrát s Martinom a bolo to strašne pre nás emotívne, lebo prišlo hrozne veľa ľudí na ten casting a sme sa strašne tešili. A ľudia sa tešili, my sme sa tešili. A dnes v Košiciach si myslím, že to ešte krát dva počet ľudí a veľmi sú vďační, sú šťastní a nám sa to dobre varí a je to celé veľmi príjemné, tak sa tešíme. Bol som opäť prekvapený, koľko ľudí dnes prišlo a som veľmi rád tomu, lebo naozaj sa to teší veľkému záujmu. Som rád, že sme sa tu stretli my porodcovia, že sme mohli ukázať niečo zo svojho malého kumštu a samozrejme, že tu bolo kopec zábavy a tieto chvíle sa tak vrývajú do pamäte, že je to super. Teším. No, naše také tradičné recepty, hej, a také dobre chuťovo. Čo si varila ty? No ja tým, že akože stále machrujem, že som odborníčka na tie cestoviny, tak som chcela potvrdiť svoje kvality a zvolila som si teda dva recepty s cestovinami. Jeden veľa bieleho vína, druhý veľa červeného vína. Začala som teda tým bielým, čiže robili sme krevetové cestoviny z Chili. Dostala som iba pozitívny feedback, tak dúfam, že 500 eur mi tí diváci dneska pridelili, lebo teda ja som si ich dneska nemohla prideliť. Takže veľmi príjemná atmosféra, výborné to je. Najradšej mám brokolicovú krémovú polievku, to rada robím, takisto a z takých sladkostí, tak sufle, to je taký koláčik, ktorý keď rozdržete, tak čokoláda vyteká, viete. Palacinky rada robím také rýchle. Zo skúsenosti viem, že pri takýchto akciách netreba si komplikovať nejaké strašne veľké a náročné recepty, pretože toho času je málo. A ja som robil v podstate taký rýchly dezert, bol to taký banánový krém s kefírom, ochutený limetkou, estragónom, čo je také možno zvláštne. A robil som také domáce bombóny s čokoládou, s opečenými mandlami a troškou chili. No a ten druhý recept bola v podstate taká klasická pomazánka, ktorú každý pozná, veľmi dobre brinzová, ale robil som ju troška inak, so slaninkou, pečenou cibulkou a takými vlašskými orechami, takže len taký malý nápad, rýchly, aby si ľudia mohli ochutnať, aby mohli vedieť, že naozaj dá sa pripravovať aj klasická vec na nejaké iné spôsoby, len troška treba použiť fantáziu a potom to krásne ide. Tak dneska ja som pripravoval zauzený kachní prsa s tekvicovým pyré, kde bylo to tekvicové pyré bylo uvařené v pomerančovém džusu a byly u toho taky pražený tekvicový semínka s restovanou cuketou. A druhý můj recept bude taková klasika spíš, mleté maso vepřové s majoránkou čerstvou a pivem. A zase k tomu bude taková zeleninka porušená, takový mix, taková příjemná vůně bylinek, takže myslím si, že to bude i fajn pro ty lidi. Je to zase něco jiného, než když člověk vaří v kuchyni. Je to velmi příjemný, člověk tady pozná ty lidi, rád slyším, jak oni třeba vařej, musím vlastně říkat nějaké jejich recepty a nějak chtějí vědět, poradit s něčím. Takže pro mě je to taky příjemný setkání s těma lidma. Je to velmi, velmi, velmi zvláštné pro mě, lebo nikdy jsem toto nezažila. Tak som veľmi milo prekvapená, že to ľudia takto pozitívne vnímajú a napriek nejakým veciam, ktoré sa počas toho vysielania akože vyskytnú, tak vidím, že tí ľudia sú aj tak veľmi pozitívne naklonení celému formátu a reálne, aspoň to teda tvrdia, nás majú radi, takže ja sa veľmi teším, že teda je to fajn, je to super. No, to je strašne milá vec, že naozaj to sú takí vďační ľudia, že si pýtali autogramy, chceli sa fotiť, je to veľmi príjemné, ale musím povedať, že aj veľmi únavné. A už tam vidíte ten talent? Jasné, väčšinou ja do 20 sekúnd som schopná posúdiť a vlastne aj na tých ľuďoch je to vidno, že s čím prichádzajú, že či sú veľmi ustráchaní a vlastne sa boja prehovoriť, alebo sú veľmi otvorení a hneď to je z nich vidno, že či sa dá s nimi pracovať, či chcú variť, či sú zábavní a či nám dajú to, čo chceme.
Košice boli fantastické. Ja som tak spokojná, ako som dávno nebola.